Si predstav, že tvoje fanúšičky vedia, kedy máš narodeniny a dokonca ti doniesli na Dni otvorených dverí darček. Čo ty na to? No, to nie sú ani fanúšičky, to sú všetko moje lásky. Koľko ich je? Presne 39 170 dneska ráno. To je dosť. Tebe teda tá popularita neklesá, skôr naopak stúpa. No tak, Ako sa ti darí? ja neviem, ja to nevnímam až tak cez popularitu, podľa mňa. Skôr, ako vlastne skončil celý ten takýto šialenstvo okolo Superstar, tak sme sa v podstate s chalanmi zavreli a makali. Čiže, a strašne si vážim teda, že to ľudia dokázali oceniť a že to v podstate stále dokazujú oceniť. Tým, že stoja pri nás a stále tých ľudí pribúda. Určite to možno trošku kleslo po tej súťaži, to je jasné, lebo vlastne tí ľudia, čo prejdú Superstar, tak to majú trošku obrátenú tú kariéru, že na začiatku je ten najväčší výbuch a potom to tak jemne klesá a vlastne už len robiť všetko preto, aby to neklesalo. Ty sa vyznáš, ktoré z tých 39 000 diváčok išli za tebou dokonca až do Prahy? Vieš, že tieto dve to boli napríklad? Ja viem, áno. Pamätáš si? Jasné, no jasné, že si pamätám. Akože ja si pamätám tváre, ale nepamätám si mená, čiže keď mi niekto povie nejaké meno, tak som z toho úplne hotový, ale keď vidím, že niekto akože naozaj chodí na ten koncert, náš každý, lebo máme strašne veľa takých dievčat a tak si ich pamätám. Povedz mi, čo nové je v tvojom živote, ako si prežil prázdniny? Tak prázdniny v podstate pracovne a v podstate oddychom, lebo robím takú vec, že je to pre mňa aj oddych, aj práca a tak nejak, že v podstate oddychujeme s kapelou, robíme to, čo nás baví, máme strašne veľa koncertov a tak prežívame prázdniny, čiže asi najkrajšie prázdniny v živote. No. Ani si nikde nebol? Boli sme na 2 týždne na Malte sa učiť angličtinu s klaviristom, ale museli sme to skrátiť trošku, lebo sme mali koncert, ale to bolo také, že už nám tam bolo dlho, lebo už sme chceli hrať a hľadali sme po celom ostrove klavír a nemohli sme žiadny nájsť na celej Malte. Potom sme našli taký strašne rozladený, tak sme boli takí sklamaní a potom sme prišli domov a užili sme si strašne prvý koncert. Kde najbližšie budeš koncertovať? Tak teraz máme prvé 4 dni voľno, také, že fakt, že 4 dni nemáme koncert, tak ale potom neviem, ja sám neviem, väčšinou sa to dozvedám fakt, že deň predtým alebo deň potom. Myslím, že vo Veľkej Lomnici najbližšie, v Ružomberku máme, to je presne na moje narodeniny, tam sa strašne teším, to je v podstate skoro za týždeň a to bude také, že zaujímavé, tam sa moc teším. Povedz mi, keby si ty neprišiel na Deň otvorených dverí ako hosť, kvôli komu by si sem prišiel? Kto je taký tvoj, komu tak fandíš? Tak Deň otvorených dverí je taká akcia, ja to volám, že akcia snov, pretože ja som tu vždycky strašne chcel ísť, vždycky som sa sem strašne chcel dostať a nikdy nám na to akože nevyšiel čas s rodinou, vždycky sme niekde boli, lebo to bolo vždycky okolo mojich narodenín, čiže skrátka sme boli vždy všade, len nie v Bratislave a som strašne hrdý a strašne si vážim to, že vlastne nie som tu prvýkrát na tejto nádhernej akcii a som tu hneď prvýkrát ako účinkujúci. A s takým veľkým potleskom. Presne tak.